Tak, prajem pekný deň. V tomto videu vám ukážem taký veľmi rýchly, jednoduchý návod, respektíve ukážem proces, ako funguje vlastne celé to objednanie, aké e-maily prídu mne ako zákazníkovi. E-maily, aké prídu vám ako vlastníkovi e-shopu, tie vám neukážem, pretože web stránka sa robí na subdoméne a nie je vlastne napojený žiadny reálny e-mailový účet. Je tam iba defaultný môj Gmailový, lenže tým, že to nie je napojené priamo na nejaký váš info@ estetika.sk, tak tým pádom by tá synchronizácia bola zlá. Čo sa týka produktov, tak zobrazím produkt. Momentálne celý produkt je vytvorený ako príkladový. Náhľadový obrázok vždycky treba poslať. Poslali ste mi PDF-ko. PDF-ko som vložil vlastne tu. Ja to vlastne ukážem celý ten proces, ako to funguje. Máte nejaké to PDF-ko, ktoré budete prikladať danému vytvorenému produktu. Tu je to príkladový časopis 1, tak som to nazval. Dám pridať súbor, vybrať súbor. Vyberám buď z počítača, alebo už priamo z knižnice médií, je to tu. Vložím adresu URL. Tu názov nemusí žiadny. A v podstate mám hotovo, dám aktualizovať. A teraz sa vrhneme na ten proces. Ja si otvorím iný prehliadač, Firefox, aby som urobil vlastne tú príkladovú objednávku. Kliknem na e-shop. Tu kliknem pridať do košíka. Nejdem už na košík, idem rovno do pokladne. Tie preklady, ktoré sú niekde, hej, tie anglické, tak tie sa ešte zmenia, len teraz nastavím celú tú funkcionalitu, aby ste videli, ako to funguje. Tu máte rozpísanú cenu, že vrátane 1,67 DPH, tým, že ste pláca DPH, tak som to tam vlastne všade zadal. Tu vyplňujem štandardné veci, meno, prezvisko, dal som, že Stanislav test. A v podstate tam objednať s povinnosťou platby. Teraz hneď ako som dal vlastne objednať, tak mi vyskočí vlastne taký research, že tým, že nie je tam platba platobnou kartou, ale prevodom, tak mi ukáže číslo objednávky. Tým, že som robil už v minulosti nejaké skúšobné, tak je tam už sedmička. Dátum, kedy som si objednal, cena spolu a spôsob platby. Tu je detail účtu. Dá sa ešte samozrejme napísať pod to niekde, priamo vo WooCommerce, vo web stránke, že ako variabilný symbol použite prosím číslo objednávky. Toto je taký ten research. Teraz vlastne prejdem na prehliadač, kde mám otvorenú vašu stránku. Kliknem si tu na objednávky a zobrazí sa mi tam konkrétne tá objednávka, ktorú som vytvoril. Je tu. Ako vidíte, momentálne je stav, že čaká na platbu. Tento stav čaká na platbu je z dôvodu, že web stránka si nevie nejakým spôsobom odkontrolovať, či vám daná suma prišla na váš účet. Takže toto si budete musieť zmeniť sám. Teraz vám ukážem, aký e-mail prišiel mne ako zákazníkovi. Mám ho tu. Nemám ho tu malo. Hej, tu je, ďakujeme za vašu objednávku. Tu je vlastne kód banky, všetky tie veci, čo som videl aj predtým v náhľade. A v podstate vidím tu aj fakturačnú adresu. Toto je prvý e-mail, ktorý vlastne príde, hej, že vaša objednávka bola prijatá. Aby som vedel, že mám nejakú spätnú väzbu vlastne z e-shopu. Vrátim sa sem. Pri platbe prevodom, ako som spomínal, je stav čeka na platbu. Keď vám peniažky prídu na účet, kliknete tu na fajočku, dáte zmeniť stav na vybavená. Dajte použiť. Keď zmeníte tento stav, peniaze vám prišli a v podstate, keď sa to tu označí ako vybavená, mi príde opäť e-mail. Objednávka je vybavená. Opäť si toto musím povoliť. Tu cez tento prehliadač mi nezobrazuje to malo. Tu mám faktúru. Keď na ňu kliknem, tak mi vlastne zobrazí. Sú to také tie základné informácie, táto faktúra je použitý ten základný modul, ktorý je zdarma. Čiže tu sú vlastne vaše údaje, tu sú fakturačné moje údaje, číslo objednávky, teda faktúry a číslo objednávky, dátum vystavenia, dátum objednávky, spôsob platby a v podstate suma. Toto dám preč momentálne a tu vlastne vidím, hej, na stiahnutie, príkladový časopis 1.
toto PDF-ko vlastne, ktoré ste mi poslal a ktoré som vlastne vložil do toho daného produktu. Čiže vlastne toto, neklikáte na toto, toto ma hodilo automaticky na ten produkt, že ktorý som si kúpil, ale tu klikáte na stiahnuť, hej. A teraz vlastne začne to stiahovať a ja vidím to PDF-ko. Počkáme chvíľočku, nech sa stiahne, aby sme videli, že to všetko funguje. V podstate, čo som ešte chcel povedať, je to, že v podstate celý ten proces je nastavený správne, takže tieto veci by mali byť všetky OK. PDF-ko, ale upozorňujem, že sa bude zobrazovať presne tak, ako ste mi ho dodal, hej. Čiže PDF-ko sa nedá zobraziť ako ten flipbook, čo sme sa rozprávali, že to bude ako taká otváracia kniha. Tým, že ja tam viem dať do e-shopu vlastne plugin, ktorý vám vlastne tie flipbooky vytvorí, ale nie tak, že ja si cez to vytvorím a budete môcť zákazníkovi niečo také poslať. Áno, takže toto si treba trošku uzrejmiť, aby ste to chápal správne. Vrátim sa vlastne na vašu stránku. V podstate toto je celý ten proces. Takže v ďalšom videu vám ukážem, ako si budete vkladať tie flipbooky jednotlivé do web stránky a akým spôsobom sa to zobrazuje, aby ste mali o tom nejaký ten lepší prehľad. Takže toto sú vlastne všetky tie základné informácie, ktoré som vám potreboval dať ohľadom priebehu objednávkového procesu. Ešte len doplním to, že keď by ste mali vo web stránke tú platobnú bránu nejakú, či už Strip, alebo by to bol napríklad Tatarbanka, tak to sa vlastne prepája s e-shopom cez API. Hej. Čiže to znamená, že kebyže človek zvolí v e-shope v tej časti objednávky, čo bola predtým, že zaškrtne namiesto bankovým prevodom, teraz je tam iba bankový prevod, kebyže zaškrtnem, zobrazíme si to, aby to bolo lepšie, čitateľné, že čo mám na mysli, aj tuto je platba prevodom na účet, to je zatiaľ momentálne jediná možnosť platby. Keby tu bola možnosť platba kartou a dám objednať s povinnosťou platby, vyhodí mi automaticky hneď možnosť zadať si bankové údaje, respektíve údaje z karty z platobnej. Automaticky, ako by som zaplatil, prebehol by prevod. Do e-shopu by prišla automaticky objednávka ako vybavená a vy by ste nemuseli ručne vlastne voliť nič. A automaticky by mi prišiel e-mail aj o tom, že objednávka bola vytvorená a aj o tom, že bola vybavená. Čiže vlastne prišla by mi rovná aj faktúra. Faktúru som nastavil, aby odosielal vždycky, až keď sa stav zmení na vybavenú. Vybavená znamená, že vlastne prišla platba na účet. Takže toto už je celé video, čo som vám chcel vlastne poslať a vysvetliť vám tie pojmy a ako to vlastne celé funguje v praxi.